Ce ai aia? Ponáhľam sa. Ešte chvíľku. Ale ty si tu už pol hodinu. Pozri sa na, boli tebe. Nemôžeš ma pustiť. Ale mi ťa vytráš. No. Si normálna? Strekla si mi to do úst. Na čo stojíš za mnou? Micka a ja sa potrebujem pripraviť do práce. Už? No. No a to si mi mohol povedať, že to bude trvať ako náš prvý sex?